kde bolo dojídači, to čo? To ti prečítam zajtra. Alebo ja si to prečítam? Prosím ťa, prečítaj mi to. Dobre. To je plamarinda, toto je ujo. Tati šutri, kde bolo. Odstrívili babu lidiec. No teda, tak poďme na túto červenú čiapočku. Môžeme odtiaľ to čítať? To je baba. A čo baba? Tak, môžeme tu čítať? Ja. Tam, kde... Nechaj mi. Prepáč. Tam, kde bolo... Tam bolo jedine to dostášou. Toto je čo? Ja neviem, ty mi čítaš. Toto je čo? Taký ujo? A to žurí. Aha. Toto je šprej. Toto je čo? Teta. A kam išlo toto dievčatko? Priecovať zajacerom. A čo, ako sa volá? Letia pošta. Aha. A došlo už života. A od iba postromom. Toto je čo? To je taký hryb. To ešte papa, tatia pošta. To ešte papa, tatia pošta. Aha, to je čiapočka červená? Aha. A čo bolo ďalej? Što je to zobrať? Lebo to je jej. To je jej. A ja môžete to zobrať. Kto je to? Mama stará. Aj sa bojí. On sa bojí? Áno. Prečo? A už už papa. Ja si to budem čítať. Aha, prepáč. Što som tu počazila. Aha. Ja som taký kazeslet ježdu. Stará baba bezmala tie uši, aby som sa ešte počula. A stará baba bezmala tie zuby, aby som sa mohla ešte zjesť. A čo bolo potom? Ale tia pošta uteče aj dať. Utiekla? A sa stôpol dom. To sa musí dať. A sme ešte o prasiatkách? Môžeme. Dobre. No ja to budem sama, čo si mi to zobrala. Ja len pozriem, že ty ich máš, vieš. Je tu ticho, keď pije. Tu sú pasiata. Bali pasiatoci stávalo ženšia. A ja tie pasiatoci stávalo žvídať. A tie pasiatoci stávalo šídať. A vaše pasiatoci očo oli papaja jabočka, tak si reči. Aha, a stali popadal dole a si ho stočil do veca. A to sa jajce nedohľadá. Ľudia pačia si štelavo štelau. Z dreva? Z dreva, áno. Aha. Dreva. A čo sa stalo? Čo robí vlk? Fúta. A tu máme ti bačiata. Chudotko. Myslíš, že je smutná? Áno. Tak už si vypila, hej? Aha.
sa stávalo Števal a druhé presne stávalo Števal. Stihal? Áno. Aha. A si popajú zadať. Papa nemusí zadať. Au. Skúčal? A toto zva Ježí baba. Došla žena. A táto je Ježibaba? Nie, to je Petra. Aha. Daj triču. Daj si triču. Aj to to má. To je tekvica. To je čo? Tekvica. Áno. Tu horila. 3 tekvice pre Popolušku. Áno, ja som hovorila. A toto je kto? Toto je Ježí baba. Toto je Ježibaba? Toto je princ. Ja príď. Princ. Aha. A oni sú živé. Áno, to je makocha. A táto je tiež zlá? Nesmí. A toto je. A třeba se si nestřebo. Toto než... Ti tu nechtěli. Nechceli ho? No, Prečo? chtěli spolu být. Ale oni jezdili. Ale... Jak se na ňo nemá místa, oni sa nemajú na ňo. Nevajú sa na ňo, lebo je škaredé. Oni sú takí nespravodliví. Tak sa tu sa tiež nemá. A je tiež... Lebo A kačičke zaraz- sa narodili takéto žlté malé kačiatka a jedno škaredé kačiatko. Jedno sa nemá želské narodilo. úsadko. No a oni sú takí nespravodliví a ho vyhnali preč, lebo sa za ňo hanbili. Ono je Áno. smutné a plače. Veľmi smutné. Veď, toto je čo? Má okuliare ešte aj. To by toho nebolo málo. Prečo? No, máte lečnú vládu. Oni sa nevajú. Oni sa na ňu nevajú. Nevajú sa na ňo. Nemá sa na mamista. Aj mamička, jeho vlastná mamička sa na ňo hneva. Toto je začí do vody. Išlo radšej do vody. Ako tie potkany. Táto sa tiež táto tiež oni sa nevajú na ňo. Nevajú sa. A čo bolo ďalej? Keď sa boli. Prečo sa oni nevajú na ňu? Lebo je iné. Lebo oni sú žltí a on je biely. Má inú farbu pleti. Toto je čo? Ne, ty nemôžeš. Jaj. A to ty hájí to si dobrať. Ale aj oni Petri. Už sa na ňo nenevá. Nie. Toto je tiež zlé. To je to kačiatko, len vyrastlo. Krásna husička. Labuť. Labuť. No, on tiež plače. Ukážeme potom labute? Pôjdeme pozrieť niekedy? Áno. Poďme pozrieť tedy labuče. Dobre. Poďme pozrieť tedy labuče. A tu už je medzi labuťkami a je veľmi, veľmi pekná. Zo škaredého kačatka vyrastla veľmi pekná labuť. Tak, dobre? No. Tak. Nechci som bol čítať. Ešte Ešte jednu dobrú poukazujeme. A Dobre? ešte nie je dobrý. Iba tak poukazujeme. Ty si ešte nepodievala do spánku. Tu nesie ju na rukách, vidíš? Sestričky. Áno, a teraz tá babka prišla domov a je tu táto lusierka. A tá babka mu dala takú perlu. Ne, toto je princ. Princovi, áno. Toto je tiež princ. A on ju priniesol princeznej. A táto husierka sa pozerala do studne. Zapáčila sa. Pozri, je to Petra. Krásna. Žena. Veľmi pekná. Pekná žena. A blondínka. To je Bolinka. Blondínka, ale má také svetlé vlásky ako Simonka. No, ale tie tváve sú krajšie. A to som to si tie blasty. No, vidíš, také blondiaté. No. Tak, a rozprávky bol koniec.
Dobrú nocku. Mm.